naozaj to nie je jednoduché získať nomináciu, dostať sa tam ako na štartovnú čiaru, ale to lepší pocit asi je, keď sa tam na človek dostane, je to výhra, že? To je taký bonus v tom, že výhra to, taký malý bonus už len v tom, že dostať sa tam. No. Keď podľa tých vašich slov je najťažšie sa tam dostať. No, tak vravím. A ja čo, že je to zavedené, ja to nechom tam dostať. No. Takže ak máte nejaké otázky, ak vás zaujíma spôsob, akým sa to dá uhrať, aj to aj o taktike to uhrať, nie? Nie len to obehu, aj o taktike trošku. Je tak, áno, tak samozrejme, že tam je tiež okolo toho, to si vyžaduje dlhé roky skúsenosti, hej. Aby sa to podarilo, aby ten dvoch nejak sa dobre vydaril, na to je taktika. No áno, aj samozrejme prípravom, tak to si človek musí, keď už si to raz povie, že som tam prihlásený, tak to je úplná priorita, hej. To neexistuje, že nejaké dáke výhovorky, že preto nemôžem ísť, nemôžem a tak ďalej. To musí byť absolútna priorita, že keď už tam idem do toho sveta, hej, tak koľko sa dá, maximum sa na to pripraviť, hej. No a to už, tak robím to už veľa rokov, takže viem asi čo to dá, nemám žiadneho tréna, hej, ale teraz dneska je tej literatúry odehaní veľmi veľa, hej, rozprávame sa o tom, vieme o tom asi čo to chce, hej, tak ja som sám sebe tréner, nemám mať žiadneho sparring partnera, ale viem čo to chce, hej, že tam nejde len o nejaké behanie do nekonečná, tam tu musíme dať svoju kvalitu, hej. To musí byť ten tréning na to zameraný, že aby sa nejaké to tempo natrénovalo, aby som ho ja dokázal tých 3,5 hodiny, 40 km. A to musím cieľavedome takto nejako trénovať a kvôli to robiť. A toto je všestranná vec, byť zdravý, hej. Všetko, to nie sú len nohy, to je všetko aj kompletne musí byť človek zdravý, aby to telo to vydržalo tú námahu a tak ďalej. A to je aj v hlave, to isté. Musí byť a presne vedieť, čo chce, neurobiť nikde chyť. To je tak. A je to aj o nejakej diete, alebo o nejakom stravovaní zvlášť? No ja som normálne, ja som viem všetko, hej, nemám nejakú špeciálnu dietu ja, ale pred behom, áno, to mám už takú špeciálnejšiu stravu. Ja tomu hovorím útočná strava, keď sme boli horolezci, lebo som bol horolezec, tam to mali také niečo, hej, tak tomu to tak prirovnávam, hej, že tie posledné nejaké, tak asi to 3 dní, hej, to si už dávam pozor a keď už viac menej, hej, aby sa dostali nejaká tie sacharidy, aby som dostal, to dostal, či viacej tej energie, tak to je už také špeciálne zameranie na to, hej. No, tiež vitamíny a podobne, hej, aby všetko nejak to vrástlík, aby nedošlo k nejakým zlošom. To je už takéto veci, že už musí vedieť, že tie dni dopredu, aby tá záťaž, aby som bol schopný to prežiť. Chcel som sa opýtať, či je to rovno 42, 195 metrov riadny maratón? Či ste nemal strach, čo sa stalo pred rokom, že boli koľko mŕtvych? A koľko štartovalo v tej vašej kategórii? Áno, hej. No. Takto, hej, mám kamaráta, ktorý je odo mňa rok starší, inžinier, vylodoval z hodou okolnosti, tiež inžinier, stavebný, hej, rok starší na akadémii v Bratislave a má dceru, ktorá mu žije pri Bostone. Tak toto bol už jeho asi štvrtý maratón, aj pred dvomi rokmi bežal, keď sa to stalo, prišiel 10 minút, hej, pred tým, ako sa to stalo prebehol cieľom a potom po ňom 10 minút sa to stalo. Na vlani bol už tiež vlastne ten maratón, to bolo pred dvomi rokmi, čiže vlani bol už tiež ten, už vlani boli veľké opatrenia, bezpečnostné a tohto roku tiež, no tak vlastne vidieť, že oni o to veľmi už sa tam starajú, aby tá bezpečnosť bola všade, ale ako sme tam prevzali si čísla, tam ja neviem, kde bola tá prezentácia hlavná a potom všade o tých, tam je plno usporiadateľov a policajtov, ktorí tu majú nejak podkontrolovať. Koľko bolo v tej vašej kategórii? Moje kategórii, hej, no celkové, ešte aj to poviem, tak malo byť, bývalo 35 tisíc, hej, dátedy, ale teraz to akože zmenšili na 30 tisíc, tiež možno, že z toho dôvodu, aby to ustrážili, ako aj tú bezpečnosť, všetko. No ale nakoniec, ako do cieľa prišlo okolo 28 tisíc, hej, na mojej kategórii od 70 do 74, nás bolo asi 140. No, tá konkurencia bola taká, že
No, bolo z celého sveta, ale prevládali samozrejme, že to bolo za oceánom, Američania, Kanaďania, ešte niečo bolo z Stredomoria, ale boli aj z Európy samozrejme, no ale nie taká medzinárodná veľká konkurencia, aká je v Európe, keď to mám pravdu povedať, že bol som Berlín, som bežal Prahu, Páriž a tak ďalej. Tak tu, v tejto Európe samozrejme, že tu tieto štáty okolo nás, čo sú, tak to už je tiež na vysokej úrovni takej, že táto moja generácia tu už je z tej generácie, čo veľa športovala v týchto krajinách dookola, nemeckých, ja neviem, severských a tak ďalej. Tam táto generácia športovala už celý život a títo dôchodcovia teraz furt športujú. Takže tu bola, by som povedal, ešte väčšia konkurencia v Berlíne, alebo v Prahe. Tam je veľmi pestrá medzinárodná konkurencia. Tu prevládali viacej tí Američania, Kanadáni. Ale boli medzi nimi vraj, aj to som si nezisťoval, ale Milona Mátor má nejak skontrolované, že tam boli ktorí aj v mojej kategórii, čo v minulosti zvýťazili v tejto kategórii a čo boli aj na olympiáde, normálne na maratóne v tejto mojej kategórii, čo účastníci olympiády v minulosti. No ale vo svojej tejto veko vtedy boli ako významní športovci, olympionici, no ale teraz sú už tiež moje vekové hranici, tak ako možno, že som takto účastník. Ja som nebol žiadny bežec. Po dobehnutí Vavrinovi Venesov nakrý nedal. No, to som nejako chcel aspoň tú medailu ukázať. Tu ju máme, by som vás poprosil. A ešte prvý, kto vieme, že... No samozrejme, že tí prví to dostávajú, no ale viete, ako ja tam vidíte, a hrva okolo mňa beží, aj tam som ja. Tak takto sme dobiehali do cieľa. To sú rôzne vekové kategórie. Áno, pravda, že to tiež môžem vysvetliť, ako je to organizované. To je zaujímavé veľmi, je takýto veľký pretek zorganizovať tak, aby to fungovalo, aby tam neboli nejaké kolízie, problémy a tak ďalej. Tak tu som vám doniesol nejaké medaile, ja som ukázal, čo mi zatiaľ dali. Tak toto je bostonská medaila, teraz najnovšia. To dostal každý, kto došiel do cieľa. Toto dostal každý. To je táto. Aby ste mali menej fotenia, tak hneď by som vám povedal. Toto je berlínska. V Berlíne som dostal takú nejakú, ale nie takúto peknú. Nie takúto peknú som dostal v cieľi. Ale toto mi potom poslali na Vianoce za prvé miesto v Berlíne. Čiže toto je zatiaľ len účastnícka a tiež mi pošlú nejaké ocenenie, že pohár alebo niečo takého tam napísali. Zatiaľ som nedostal, ale ide mi tam napísať, že kedy mi to teda čo pošlú. To nedávajú priamo na mieste. To sa nedá. Viete čo, to sa nedá, tam je taká masa, všetko možné. Tam oni, viete, týchto kategórií je veľmi veľa tam. Ja neviem, koľko možno dá tých 20-25 alebo koľko. Čiže oni len tých prvých tam odmenia, muži, ženy, na to sa zamerajú a to ostatné vyzývajú tak. Môžete sa na chvíľu zastaviť a pozrieť sa na nás. Aj toto je pekné, na toto dajem, tak to môže byť, alebo nie. To je proste chvíľu. No to je, vidíte, to je cieľ. A toto som už prebehol cieľom, hej. To vám dám, ako to je high quality, hej, to nám oni poslali, to by ste si mohli potom stiahnuť z kľúča, keď budete chcieť. Takže zatiaľ to vám toto asi povedal. Vlastne tie adva zaujíma troška o tej organizácii, čo ako to je, vlastne tých 30 tisíc ľudí tam ako zvládnuť, hej. Tak ako bostonský maratón je úplne iný ako ostatné, lebo to sú všetko tieto svetové maratóny, sú okruhy, sú okruhy štát, cieľ, no Košice je to dvakrát, to isté, ale tiež pekná mestská trať a tak ďalej, väčšinou všetky tie top maratóny sú okruhy, ale v Bostonu nie, tam je, to je najstarší maratón, vtedy to niekto tam tak vymyslel, 119. ročník, to bol najstarší maratón na svete. A druhý najstarší maratón na svete je Košický, to vieme, hej. A teda najstarší. Koľko máte tam v Košice štartov? V Košici neviem ani presne, ale asi nejakých 13 alebo koľko mám asi štartov. V 98. som bol prvý a vynechal som zo dva ročníky. Asi 13, 14. To som vyhral 5 krát. Som vyhral svoju kategóriu.
98 rokov ako senior, nie? Ako senior, vtedy som už bol ako 60 ročný, prvýkrát som bol, nebol som ešte 60 ročný, hej, ale prvýkrát, v 2003 som bol prvýkrát 60 ročný, hej, to som vyhral. Takže 2003, nie 98. No takto, tam, mám tu ja nejaké moje maratóny, to ak vás bude zaujímať, hej, to sú všetky moje maratóny, hej. Mám tu vytlačené 93, či posledné číslo 93. Sú tam maratóny, aj ultramaratón. Aj umiešenia, hej? V hlavičke je napísané maratón a vedľa je ultra, hej? Hej. To sú také tie, ktoré sú dlhšie ako maratón. Hej. Tak to bude mať záujem. Dobre. Takže ešte si chceli z tej organizácii, by som rýchlo povedal, že tých 30 000, no takže tam je to tak, že není to okolo. Takže museli všetkých pretekárov sústrediť najprv v Bostone, tam sme im odovzdali nejakú tú batožinu, ktorá musela byť veľmi jednoduchá, takýto batožtek to mohlo. To sme im mohli odovzdať, kontrolovalo sa, čo sme im tam dali a tak ďalej, to bolo jednoduché, tam to prevedali a už potom nás nasadli do autobusov a odviedli nás 3/4 hodinu na štát, ktorý bol vzdialený od Bostonu. To sú také mestečka niekde, ktoré idú smerom Bostonu. Čiže dostali sme sa do vnútrozemia, prevýšenie výškové oproti cieľu moru, 130 metrov asi. Takže sme mali výhodu, že sme boli vyššie. No a potom vlastne tam, kde nás odviezli, tak nás rozdelili nás všetkých do štyroch takých ako štartovacích vln, a podľa toho nám dali čísla, či tá elita prvá bola, či tých rozdelila na 4 skupiny, to znamená, že v každej bola okolo 7 000 ľudí. No takže autobusy, to bol štátny sviatok, pondelok sa bieži, všade sa biehal v nedeľu, ale v podstate pondelok, lebo mali štátny sviatok z tých dôb, keď tam boli tie vojny ešte niekedy, juh, sever a tak ďalej, tak oni mali veľký sviatok, nerobia. To tam sa na toto pripravujú, to je pre nich veľká, veľká sláva, všetci celé mesto. Takže školské autobusy, tie všetky boli na maratón, žlté, odviezli nás na štát, to je všetkých. A teraz sa štartoval prvá vlna, 7 000, tí mali červené čísla, potom o 25 minút išla druhá vlna, biela, tie mali biele čísla. A ja som mal modré, o ďalších 25 minút, modré čísla. No takže po 7 000, a tam mám ešte, to mám na umyslu, že... 17 191. Tam máme aj, ešte okrem štartovného tej vlny, bolo ešte aj rada, tých bolo tiež 12, čiže v každej rade bolo asi 500. A potom medzera, ja neviem, 15-20 metrov a zase ďalšie rady a tak ďalej. Tak ja som bol v druhej rade. To bolo celkom dobre, lebo predo mňou bola len jedna rada, asi 500 ľudí a medzi nami 20 metrov. Tak ja som na štarte strátil len nejakých 20 sekúnd asi. No, takže približne viete o tej organizácii, že takto sa muselo štartovať. Že mali sme čípy, toto je číp, takže ten to je už taký jednorazový. Ešte mi podržte tak, aby som nesúšil. Áno, to je No a takže, keď som prišiel na štát, no tak hrúza ľudí dookolo mňa, ja sa už pripravoval ten štát, no zima bola, plešalo, fúkalo, protivietor bol, bolo okolo 9 stupňov, tak som rozmýšľal, ako sa obliec, tak potom som si povedal, tak radšej nech mi je teplo ako zima, lebo to je menšia strata energie alebo čo. Ak som sa obliekol, tak najhoršie obliekol na tú vetrovku zhodla. Pôvodne som mal to číslo už na tričku urobené, a potom už keď som tam stál, tie rade, to nie, že si dáme vetrovku okolo seba, dal som si ju potom na vetrovku to číslo. A tak ako som bol, rukavice riadne a to, takto som bežal. No, tak ako začalo mrholiť vtedy, keď som ja štartoval, čiže to bolo vlastne už tá moja tretia vlna, to bolo 50 minút po, ako tá elita vybehla. No mali sme tie čípy, čiže doma ma online mohli sledovať, deti, žena, známi, kamaráti, a potom po 5 km boli časomiery, kontroly, a to zapýpalo, a všade, a oni vedeli priebežne, že ako bežím v čase, umiestnenie a tak ďalej, furt ma sledovali, vedeli, že som prvý, furt ešte tam a tak ďalej, takže telefonovali,
medzi sebou a tak ďalej. No, takže tak, to je také zaujímavé. No. Ste tam bol sám? No nie, bol nás tam, ja som sa pridal. Hej, tak tento, že vyhlásil som sa musel 10 mesiacov dopredu, zaplatil som 200 dolárov, to bolo vtedy asi 140 eur pred 8, pred 10 mesiacmi, ako bol štát. Čiže o tomto času som sa musel hlásiť. Už som bol prihlásený. V máji som už bol prihlásený. No a potom niekedy som sa dozvedel, že idú Košičania nejaká partia, asi 10 ľudia, tak som sa s nimi spojil, všetci sa poznáme už ako dobre, tak oni vybavovali letenky, tak tiež mi povedali, že kedy, v ktorom letenok, tak som si zaplatil letenky dve, ale manželke som zaplatil, a takže sme mysleli, že pôjdeme obaja. No a potom niekedy po novom roku sa zase aj ubytovanie vybavovalo. Takže to takto malo takýto priebeh asi také. Boli sme tam taká skupina. Takže si behal za Zvolen, alebo kto vám hradil štartovne? No ja som na to všade asi píšem Zvolen, statika Zvolen, lebo ja som statik, takže ja to mám tak, ja si to tak píšem. A všade to tak vyšlo, či v Berlíne veľký výsledkoval nám mi prišla, hej, kde boli tie výsledky jej týchto popredných umiestnení, to poslali potom na Vianoce s takou medailou. Ja tam bolo, že sa pýtal Zvolen samozrejme, ale národnosť mi napísali Germán. Ale to odvolá Slovák, Slováky. No tak bola tam chyba, ale to išlo do celého sveta, všetci to dostali. Tak na to veľmi mrzelo, reku im tam napíšem, ale už to opravovať nebudú. Hlavne, že je tam Zvolen. No, tak neviem, no, ešte možno som odbočil teraz. Nevyzerval náš tréning, respektíve, že ten tréning vlastne musí zústane behať. No tu všade, ale okolo zbohna behať, nie? Kde som sa pohlasne, že by tak všade mal pán pázor do Uherskej dobehal, no? Viete, no tu sa dá, že koľko tam, myslím, ne, že trvala cesta letecky, to sa dá zistiť, ale že či ste prišli, trénovali ste, alebo si išli nebehať na druhý deň, alebo nejaká optimalizácia časová? Dobre sme to mali pripravené, lebo leteli sme vo štvrtok z Budapešti, hej, a už vo štvrtok večer sme boli v Bostone, lebo tam sa získava tých 6 lietadne, tie hodiny sa získavajú, tak už večer sme boli v Bostone vo štvrtok, piatok, sobota, nedeľa a pondelok sa bežalo, hej. Takže aj som tam mal kde behať, bývali sme také štvrti už také troška na boku, ale taký novší hotel, to bol len pôročný dobrý, ale také je už ďalej staršej anglikánskej štvrti, Chelsea, pôvodné také osídlenie, čo bolo tam anglikánske. Hej. No ale už teraz, ako tí dajší majú už lepšie bývanie, tak toto už bola taká farebná štvrti, kde budeme bývať. Bolo to ono. Tak som tam aj skúšal po tých uliciach behať, hej. Tak tam som bol taká rarita medzi nimi a tí farební ma pozdravovali, zedeli niekde a tak. Ale tam sa nedalo dobre behať a potom som chodil a našiel som, tam nedaleko bolo pekné ihrisko, futbalové, veľké, s umelým trávnikom, hej. No tak to bolo pre mňa paráda. Ja som ešte trvá veľa behať, len tak si ako ešte udržovať, hej, udržovať. Tak po umelom trávniku, tak som trikrát si tam bol potrénovať, no. Oni tam hrali futbal, hej, bolo to fajn. Tak toto bolo. Neviem, čo ste ešte chceli, akú otázku? Dobre. A okolo zvolená všade, alebo viete, tu, je to, tu sú možnosti dobré, no. Tak ja najčastejšie som chodieval popri kanály, ja bývam tu, za evanjelickým kostolom, tam na tom dvore, Domanov park, ten má taký dvúčelavý šín pred 40-tými, neviem, koľkými rokmi ešte, 68, viete, kedy sa mohla angličina, ten neviem, odlučiť. No tak tam bývam, na odtiaľ behám aj popri vysokej škole, tam idem ku kanálu, od kanála a potom tady od Kuhrom a po nasliadu, naspäť, to je také najlepšie. Ale potom behám na stráže, tam je okruh pekný, vobnutý, ako sú zahradky, tam je 5 km okruh, vobnutý na stráža. Potom do Vienia behám, v zime behám, keď robím do štvrce, poďme na Zlatý potok behám, na Zlatý túto krížov popri nemocnici a na Zlatý potok a tam, lebo tam je bezpečné chodníky, osvetlené a tak, a mám tam aj pokop, čo aj potrebujem, nie, v teréne behať, nie len pohľadu, to je hlavne pre bežca, aby dostal zabrať takéto nejaké.